Voľakedy som chcel za niečo bojovať, ale dnes sa z toho smejem. Tí, za ktorých som bojoval, majú teraz iný majetok než ja. Sedel som za socializmu za vexláctvo. Keď som mal 20 rokov, ukradli sme 3 prehrávače. Ako samostatný referent som mal 1500 korún mesačne. Ako vexlák som spravil 500 korún za deň. Po páde režimu fabriky sa vtedy predávali za haliere. Išli sme na dražbu a prihlásili sa. Nikto iný sa neodvážil zvihnúť ruku, vtedy sme boli silní. Raz si okolo mňa sadlo okolo 30 kukláčov. Podnikatelia zdvihli ruky a ja som musel byť ticho. Potom to pre nás robili taxikári. Keby sa dalo, nemám problém ukradnúť, keď je to štátne. Ale nikdy by som neukradol obyčajných ľudí a dôchodcov ako bytová mafia. Keď sa Nitrančania niečoho zúčastnia, to ešte neznamená, že ja som ich šéf. Asi som jediný mafián v Nitre, pretože ja nemám žiadnych ľudí. Bosa zo mňa spravili novinári. Černákovci sa hrali na niečo, čo videli vo filmu. Ja som ani nevnímal, že niekto niekoho riadi, alebo že existuje nejaká organizovaná skupina. Normálne sa tu ľudia chodili baviť. S vraždou Sýkoru nemám nič spoločné. Dobre sme spolu vychádzali a nemal som dôvod dať ho zavraždiť. Ja som s ním mal priateľský vzťah. Miro bol normálny chlap. O Sýkorovej vražde, tak ako to opísali svedkovia, neviem nič. To sa nikdy nestalo. Sýkora zaplatil za špinavosti, ktoré sa dejú v Bratislave a s ktorými nemám ja a moji priatelia nič spoločné. Ostatných obžalovaných poznám len zbežne, alebo som sa s nimi stretol až po vražde Sýkoru. O jeho vražde som sa dozvedel na základe telefonátu svojho známeho. Skočil som hneď do auta a išiel som okamžite z Nitry do Bratislavy. Tam som po prvýkrát v živote videl Mikuláša Černáka. Krátko po vražde som bol v bratislavskom hoteli Daniel, kde bol aj Černák a Pápaj. Černák vravel, že ma tam nevidel. My sme sa vtedy nepoznali. Takže taký som ja mafiánsky boss. Černák si nevšimol mafiánskeho bossa. Tak aký som ja boss? Je nezmysel, že vražda Sýkoru súvisí s krádežou tých miliónov z trezoru VUB v Nitre v januári 1996. Bol zavraždený z pomsty za dvojnásobnú vraždu. Mňa vyslovene uráža, že som mal dať nejaké peniaze za Sýkorovú vraždu. Tieto bratislavsko-bystrické motanice, to už je chore. So Sýkorom som sa stretával ešte týždeň pred jeho vraždou. V Nitre sme sa stretli, bol sám. Mňa spal, prišiel bez ochrankára. Miro Sýkora sa nikdy nebal ísť do Nitry. Stretli sme sa kvôli výrobe nábytku a on si riešil jeho milenecké vzťahy. Durán nebol zavraždený z pomsty, ale preto, že bol pre Sýkorovcov nebezpečný, že by ich vedel zničiť. Tibor Pápaj chodieval do Nitry, bavil sa v podnikoch. Tam som spoznal jeho. Tento špičkový športovec, človek a otec rodiny bol označený za moju pravú ruku, čo ho poškodilo rovnakým spôsobom ako mne pred 10 rokmi, keď som bol vo väzbe. Od spájania Patrika Matejku s nitriackým podsvetím sa absolútne dištancujem. Naopak chcem povedať, že mňa a Patrika spája iba dlhoročné priateľstvo. Ak by mal byť každý môj priateľ členom podsvetia do väzby, by museli vziať polovicu občanov mesta Nitra. Takže Černáka som spoznal 2 týždne po vražde Miroslava Sýkoru v Bratislave. Nebolo to v ten deň vraždy v hoteli Daniel. Tam som ho len videl, ale nepoznali sme sa. Slovensko má na počet obyvateľov najviac bosov. Každý je tu bos. Sýkorovci ma presvedčili, že poďme pracovať pre Lexu. Ale ja som z toho po chvíli vycúval. Čo som dnes rád. Všetci, ktorí pre nich pracovali, sú dnes už mŕtvi. Predstav si, že nejaký podnikateľ ide von s mojou frajerkou. Vieme, že má peniaze, tak si to nahráme a urobíme na ňo divadlo. Čo si si to dovolil? Donies mi 10 či 100 tisíc eur, lebo ťa podrežem. Toto je špecialita Sýkorovcov.
alebo sa dozvedia, že niekto spravil dobrý kšeft a tak mu povedia, že im ho vyfúkol a zinkasujú od neho tzv. Pokutu. S Lexom nemám nič spoločné. Osobne ho nepoznám a nikdy som sa s ním nestretol.